Až vyše 5000 ľudí by mali zaočkovať počas 4 dní vo veľkokapacitnom očkovacom centre, ktoré zriadila Košická župa na strednej odbornej škole na Ostrovského ulici v Košiciach. Tie skupiny, ktoré budeme očkovať, by mali byť tie najzraniteľnejšie. To znamená, v prvom rade to sú učitelia materských, základných a stredných škôl. Ďalej je systém otvorený pre predavačov, šoférov autobusov, medzimestskej dopravy, šoférov autobusov hromadnej dopravy. Zaočkovať sa môžu napríklad aj cestári, ktorých kvôli koronavírusu nebolo dostatok počas uplynulej snehovej kalamity. My veríme, že očkovanie je naozaj posledná fáza tejto naozaj nepríjemnej situácie a tejto pliagy sa zbavíme čoskoro potom, ako zaočkujeme dostatočné množstvo ľudí. Tá situácia je fakt taká, že musíme očkovať čo najviac. Tu nás sa rozočkuje 5200 dávok vakcíny za 4 dní. Keď si zoberiete, koľko na Slovensku je zaočkovaných ľudí, ak sa toto udeje v každom kraji, tak sa znova posunieme ďalej a tá situácia bude podstatne lepšia pre tých našich ľudí. V očkovacom centre sa očkuje vakcínou AstraZeneca. Odborníci pripomínajú, že ide o schválenú a bezpečnú vakcínu, a to aj napriek možnému výskytu vedľajších účinkov. To znamená skôr, že ten imunitný systém funguje, akceptuje ten antigen tej vakcíny a pripravuje či už bunkovú odpoveď, alebo protilátky. Účinnosť tej vakcíny AstraZeneca na to najcennejšie, čo je na mortalitu, je rovnaká ako účinnosť ostatných vakcín, ktoré na trhu sú. Ani jeden pacient vo vakcinačnom ramene nezomrel. Ja verím, že tento pilotný projekt v našom kraji, ktorý je prvý, čo sa týka veľkokapacitných očkovacích centier, bude pokračovať a bude sa rozširovať aj do ďalších miest. Kapacitne potrebuje také veľké mesto a taký veľký kraj, ako je Košický, tých očkovacích centier čo najviacej. Pred očkovaním nie je nevyhnutné, aby sa očkovanci dali otestovať. Ak o to však niekto prejaví záujem, na Ostrovského ulici bude pripravené aj mobilné odberové testovacie miesto. Ondrej Behún, Telke.